za bránou švédskeho týmu na rohové kopy. 2-0 v prospech Ružomberčanov. Teraz Tureho chyba, ešte závar v pokutovom území. Šošák 1-0 v 14. minúte. Obrovská radosť na štadióne pod Žebrakom, pretože Igor Žovčák v 14. minúte zmazal jednogólové manko z úvodného zápasu. Potom, čo zaváhal dovtedy inak spoľahlivý Dembo Turaj, lopta mu vypadla z rúk a po hlavičke Eliasa Storma Igor Žovčák fantasticky preloboval takmer dvojmetrového reprezentanta Gambie. Odchovanec Michaloviec, ktorý už dvakrát reprezentoval aj v slovenskom drese. Tam je Marian Tomčák. Štvrtý rohový kop po zásahu Matiasa Jonsona. Marian Tomčák. Jeho srdce patrí Interu, podobne ako jeho otcovi. Preto sa mu veľmi ťažko odchádzalo. Odmietol niekoľko ponúk. Nakoniec sa rozhodol pre Žolberok. A v 17. minúte práve Marian Tomčák zvyšuje na 2-0 po štvrtom rohovom kope. No a na tejto lavičke je obrovská spokojnosť. Za 17 minút sa Ružomberok prepracoval do tretieho predkola. Samozrejme pred nami ešte veľká časť tohto stretnutia, ale to, čo predvádzajú hráči slovenského majstra v doterajších chvíľach, je naozaj vynikajúce. Domáci kormidelník František Komňacký pred zápasom povedal, že by bolo veľmi rád, ak by hráči do 20. minúty stihli vsietiť 2, prípadne 3 góly a potom by mohli hrať svoju typickú hru zo zabezpečenej obrany. Váža Johan Orlen. Ešte 3 minúty, Sapara. Chystá si to na strelu, uvoľnil Žovčáka. Dobrá prihrávka, je to 3-1, Jan Nezmar sa dočkal gólu v 88. minúte. Nádherná, moderná, rýchla akcia, Jan Nezmar posiela do vedenia mužstvo Františka Komňackého, ktorý už trochu trpol, či ho nečaká osud ako s Baníkom Ostrava, keď dostal v odvete 5 gólov ešte v roku 2004. Teraz Jan Nezmar v 88. minúte zobudil už trochu strpnuté obecenstvo na štadióne v Ružomberku. Na ihrisku sa objavil aj strážny pes, ktorý sa rovnako ako 4500 divákov teší z tretieho gólu Ružomberka po krásnom centri Igora Žovčáka. Predtým práca Mareka Saparu a Jan Nezmar. Dúfajme, že posiela Djurgården do zabudnutia. Ostáva nám ešte pár minút do konca tohto veľmi zaujímavého a dramatického stretnutia. Šanci Erik Jendrišek, pre ktorého je tento duel rozlúčkou s Ružomberkom. Gól však nedal odkopávať, bude brankár Turaj, no a Jonevret skúša posledné